Prihrávka na ozihriska, Karen Mack okamžite prišla k anglickej hráčke, ale v pokutovom území už sú Angličanky, ktoré idú do vedenia našim smolným vlastným gólom. Karolina Bajerová si určite tento moment nedá za svoj vrub, pretože v tretej minúte posiela domáce do vedenia. Thompsonová. Wolfriová, jej center. Tu ešte podvihla hlavou Barbora Vargová. Pozor ale na ďalšiu príležitosť, ktorú môžu Angličanky mať so zakončením, ktoré prináša druhý gól v našej sieti. 52. minúta. Raduje sa Alex Hennessyová. Jej gól znamená, že Angličanky podobne ako na začiatku prvého, tak aj v úvode druhého dejstva. Gajatová, prihrávka do krídla na Džapovú, tá sa tlačí cez Škerdovú a tu je definitívne KO, ktoré nám uštedrili Angličanky zásluhou Kiri Berriovej v 77. minúte. Šona Gajatová bola na počiatku celej akcie.